Ďakujem veľmi pekne, pani predsednička výboru, vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, prítomní hostia, média. Generálna prokuratúra Slovenskej republiky vypracovala zhodnotenie stavu zákonnosti v reedukačných centrách, ktoré máte k dispozícii a ktoré aj bolo zverejnené. Tie zistenia a závery zistené pri previerkach, a to musím povedať, že aj opakovaných previerkach, vykonaných priamo prokurátorkou Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, respektíve aj pána námestníka generálneho prokurátora, ktorý sa zúčastnil niektorých previerok osobne, boli zistenia ozaj masívneho, hrubého a zásadného porušenia práv detí, chovancov týchto reedukačných centier. A to prierezovo prakticky každé právo, ktoré je a malo by byť chránené dohovorom o právach dieťaťa, čo je veľký problém. Veľkým problémom by bolo, keby sme zistili len porušenie hygienických priestorov i materiálno-technických podmienok. Žiaľ, tu prišlo aj k zisteniam priamých zásahov do chránených práv detí, čo jednoducho nemôžeme akceptovať. Musím povedať, pretože už hlavne v médiách a vo verejnosti začínajú kolovať otázky a čelíme otázkam, kde bola prokuratúra a tak ďalej. Neodvádzajme, prosím, pozornosť od toho, to zodpovedá priamo za porušovanie práv detí, toho, kto toleroval porušovanie práv dlhoročne. Toto nie je otázka ani roka, ani dvoch, ani troch. To je otázka prierezovo niekoľkých generácií politikov. A áno, aj na prokuratúre boli vykonávané previerky, keď som nebol generálnym prokurátorom, spôsobom, podľa nastavenia a systému, ako bol nastavený. Roky. Formálne. Tak, ako formálne si vykonávali a plnili povinnosti všetky orgány. Zriadovatelia, kontrolné orgány, orgány výkonnej moci, ale aj zákonodarnej moci, ktorá disponuje zásadnými kontrolnými oprávneniami. Žiaľ Bohu, napriek tomu, že verejná ochrankyňa práv už pred 10 rokmi signalizovala nedostatky, zásadné nedostatky. Teraz sú zistené opätovne, ale mnohonásobne na X-tu. Áno, po nástupe nového vedenia generálnej prokuratúry sme zmenili prístup k výkonu pôsobnosti prokuratúry na netrestnom úseku. Prijal som opatrenia, najskôr na úrovni riaditeľa netrestného odboru, porad so špecialistami, vydal som príkaz generálneho prokurátora o spôsobe výkonu previerok, dal som začleniť do plánu hlavných úloh aj túto úlohu a toto je prvý výsledok tej zmeny, ktorá tu bola systémovo zle nastavená. Proste takto sa to tu roky robilo a považovalo sa to za správne. A áno, musím len zopakovať, že dnes nie je našou úlohou hľadať toho konkrétneho viníka za tých 30 rokov, kto za to môže, ale musíme prijať opatrenia momentálne, to znamená operatívne, ktoré sa dajú vykonať krátkodobé, a opatrenia dlhodobé, systematicko-koncepčné. A na to aj bola zriadená pracovná skupina pánom ministrom školstva. Včera už bolo prvé zasadnutie tej pracovnej skupiny a aj ich úlohou bude úlohou tejto skupiny prijatie a navrhnutie príslušných opatrení. Ja bližšie nebudem rozoberať tie jednotlivé porušenia, lebo je krátko z času. Každý sa mal možnosť oboznámiť. Boli sme na sociálno-právnom výbore, kde sme veľmi podrobne 2,5 hodiny to rozoberali. Takže z mojej strany asi toľko to. Ja ešte chcem opätovne raz poďakovať pánu námestníkovi môjmu, doktorovi Sedlákovi, ako aj prokurátorke generálnej prokuratúry a kolegom, kolegyniam, ktorí sa podielali na príprave tohto zhodnotenia a že našli odvahu. Že sa nebáli popísať, identifikovať problémy, pretože o mnoho jednoduchšie ich bolo vykonať previerku, všetko je v poriadku, mier, hudba, slnko svieti a kašľať na tých 400 detí. No tak nie. Takýto systém už na prokuratúre
netrestnej oblasti nebude. Takže to je odpoveď pre tých, ktorí sa pýtali, čo chceme robiť, čo sme robili a ako chceme vyvodzovať zodpovednosť. Sú prijaté konkrétne opatrenia z našej strany vo vzťahu k prokuratúre a výkonu previerok ďalších. Toto nie je posledná previerka. Budú vykonané kontrolné previerky, nie len v tejto oblasti, ale aj v iných oblastiach, kde je obmedzená osobná sloboda. A možno, že sa dočkame vo veľmi krátkom čase ďalších zásadných zistení. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ešte pán... Len niekoľko poznámok. Veľmi sa mi páčilo, pán poslanec, vaše vyjadrenie alebo stanovisko a absolútne pod každé jedno slovo by som sa podpísal. Aj tieto slova, ktoré ste teraz povedali, sú sveta pravda. Ja chcem povedať, že táto správa tým, že sme ju my na generálnej prokuratúre spravili, pre nás sa nekončí práca, to sa začína práca. Jednak budú tie reprievierky vykonané a jednak s touto správou sa naďalej pracuje. Pokiaľ tu padli otázky o tom, že trestnoprávna zodpovednosť a tak ďalej, ja to chápem, že spoločnosť je proste nastavená, že proste to musia padať hlavy trestnoprávne a tak ďalej. Nie som zastanca toho, ale na každé podozrenie, jasné podozrenie z trestného činu v rámci súčinnosti a kooperácie netrestného a trestného úseku prokuratúry bolo reagované už v čase vykonávania previerky. A s touto prácou sa naďalej pracuje na generálnej prokuratúre. Takže k tomu toľko. My v záujme toho, aby sme tiež zintenzívnili tú dynamiku vyriešenia toho problému. Práve dnes som podpísal s predsedom asociácie rodinných súdcov dohovor alebo takú dohodu o spolupráci a súčinnosti medzi generálnou prokuratúrou a touto asociáciou. A myslím si, že už dnešný rozhovor, ktorý som mal s pánom predsedom, bol z hľadiska budúcnosti veľmi, veľmi zaujímavý. Ono, viete, teraz táto správa spoločnosť je možno plná emócií z toho, čo je celkom upodstatnené, ale zároveň aj registrujem, že tí, ktorí boli 30 rokov ticho, nám tu jak huby po daždi vyrastajú analytici, ktorí hneď vedia pekne zadefinovať, čo všetko je zlé. No, ale my teraz sa ozaj musíme sadnúť, tak ako sme začali robiť ihneď od prvého okamžiku, a to oceňujem postup pána ministra školstva, vedy, výskumu a športu, proste prísklým opatrením. Áno, toto nebude hneď, toto je zanedbaný systém roky, rokuce. Teraz proste musíme tie najpodstatnejšie, najzásadnejšie porušenia odstrániť. A ešte jedna poznámka. Nie každé porušenie zákona je samozrejme hneď trestným činom. A pokiaľ ide o personálne konsekvencie, tam generálna prokuratúra nedisponuje žiadnymi opatreniami. Správa je k dispozícii, majú orgány zriadovateľi a zamestnávateľi k dispozícii. Takže verím, že tam tak zistia, že treba vyvodiť príjmu opatrenia. Ďakujem veľmi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.